Skladbu z první solové desky krále popu Michaela Jacksona si vybral Matěj Piňák. She's out of my life. She's out of my life. When I don't know whether to lay or cry. When I don't know whether to live or die. And it cuts like the knife. She's out of my life. She's out of my head. She's out of my head. To thinking for 2 years while she was here, and I took it for granted that I was so careful. When I found the love won the wait, now I learn that love needs expression, but I love too lately. She out of my life. She's out of my life. One damn decision and cursed pride keep my lover for dear ride. Lord, I'm deep inside, and it cuts like the knife. She's out of my life. Tak si mě Matěj dojal až k slzám. Jsem si vzpomněla na jednoho dobrého přítele. No, prostě bylo to krásný. Děkujem. Nebůl. Ještě přijde šeps. Se ještě nabolíš. Maťo, super. S chlapcami, s muzikantami, s Ďurkom a s partiou, s kvartetom, neskutočně pekně se to zahrali chalani. Medzaj, Igor! A ja som ako netušil, že či Michael Jackson OK, lebo predsa len je to iný typ hlasu a tak. Ale Maťo, ty nemusíš mať žiadny nejaký stres zo svojho vystúpenia dnešného. To, či postupíš, to nevie nikto, ani Pán Boh, ani nikto z nás. Ale zaspieval si to úžasne. Podľa mňa toto bolo tvoje najlepšie vystúpenie v Superstar. Ďakujem veľmi pekne. Mne sa strašne páči, že v
tebe to chrchle jak v starej práčke alebo v starom aute v nejakom, ale to auto je dobrý výrobok, to je normálne Chevrolet z 59. roku, čo sú neskutočne krásne autá a tvoj hlas presne má tieto parametre a rozmery. Bola by ťa škoda, keby si nešiel ďalej. Ďakujem veľmi pekne. To by bola teda. To by bola škoda. Vieš čo, keď som videl, že je spievať túto pesničku, tak som sa trošku zlákol, lebo to je ťažká pesnička, jak hovado. A ja som bol zvedavý, že jak to zaspievaš a ja si strašne cením, že si to zaspieval tak po svojom, ale tak, že mi to išlo úplne do ucha. Lebo niekto sa snaží tak zaspievať, že je vie, že na to nemá a ma to otravuje, že je vie, že tam úplne kľúčkuje a sa mi to nepáči. Ale pri tebe sa mi to veľmi páčilo a aj keď ti niekde ubehol nejaký tón, tak na tebe sa mi páči, že si, je z teba cíti, že si strašne muzikálny a v tejto skladbe tam bolo strašne veľké srdce. A to sa mi na tom páčilo úplne. Ďakujem. A to je... To je u muzikantov alebo u spevákov si myslím, že je najdôležitejšie v biznise, že keď je tam srdce, tak tedy sa to ľuďom páči. Pretože keď je to chladné, tak je to zlé. Si vychytal, ale aj... Vy máte úžasný dar, že vaše pojetí nebo vaše transformace té věci je vždycky úžasně vkusná a je hrozně překvapující. A já jsem si vzpomněla taky na jednoho starého přítele. Mně kdysi říkal Michael, teda Jackson, že jestli to někdo fakt zaspívá dobře, tak je to nějaký piňák ze Slovenska. Velmi pěkně, děkuji. Matej, ja sa v podstate k porote nebudem vyjadrovať, lebo boli ste super, mne sa to tiež veľmi páčilo. Úplne zmením tému, pretože mám tu pre teba poštu. Lebo na miestnom úrade, alebo na mestskom úrade v Hlohovci visí tento oznam a oznamujete, že do 5.4. si máš vyzdvihnúť nejaké oznámenie. A to už máš len 2 dní, si to prečítaj, čo to môže byť? No, máš tam časy, že do druhej. Neviem, lebo ty zajtra nesmieš vypadnúť, ako porota povedala, netuším, musíš ostať súťaži. Už som sa na to na internete pozeral. To nestíhaš inak. A dal som to zariadiť tak, že to niekto vyzdvihne. Patrik, ako ďaleko je z Hlohovca do Piešťan? 18 kilometrov. Splnomocnenie rytmusovi. Môžete to z útorok prebrať. Určite. Sú ľudia, ktorí áno. Takže Patrik preberie poštu. Ale nech to je ráno, tak o 5:30. Najneskôr. Dobre. Najneskôr. Asi stačí takto, vybavené. Star medzera 20, Matej Piňák.